streda, 21.6.2002, 21.50. Vchádzame do areálu, tlačíme bicykle, začína sa tak aj stmievať, ideme opekať. Apačovské rybníky sme tu, hej, boli založené v 16. storočí rôznymi triceratopsidmi, stegosauridmi, hej, tu sa kúpali za dinosaurov ešte, ale prišlo vlastne to, čo to Ale prišla tragédia v roku 1820, tu na rybníku oproti zomrela jedna taká pani, hej, sa utopila, volala sa Amelka. A tým pádom začalo strašiť, ľudia tu prestali chodiť a zvieratá tu prestali vyť. No, dneska to ideme preskúmať a dúfame, že nájdeme to, čo tu hľadáme. Myslíš, že niekto to bude pozerať? Ja to dúfam. Takže momentálne sa nachádzame na pozostatkoch tohto starobilého mesta. Ten kde ide? Dobre. Tu nám vlastne môžeme vidieť pozostatky z týchto starodávnych budov. Vidno, že tu žili vlastne Apači, starobilí Apači. A oni tu vlastne pestovali takéto plodiny rôzne, z ktorých robili zmrzlinu. A vlastne z nich potom sme zdedili tieto recepty a ako môžete vidieť tu na zemi spadnuté, tak sme robili vlastne takto krásnu zmrzlinu. Vlastne oni vyhynuli už 300 rokov dozadu a teraz už tu chodia iba ich duchovia a tu na týchto močarinách chodia strašiť ako v podobe skinwalkerov. Čiže ak v tomto videu uvidíme nejaké jelenie alebo zvieratá lesné, ktoré sa tvária, že sú zvieratá, tak tomu nemôžeme veriť, lebo nás zožerú. A tu budeme 24 hodín a máme tu pláne nocovať a chceme vedieť, či to tajomstvo nie je tajomstvo, alebo je to tajomstvo, ktoré neodhalíme. Naše plány sú odhaliť všetko, čo sa bude odhaliť dá. A tým pádom sa prišli tu zdolať. Náš kolega už to zdoláva tam v kríkoch, kde vykonal svoju potrebu. Už je medzi nami naspäť. A aké to bolo tam vzadu v lese? Bol si poznačený? Strašidelný. Napríklad, ako je možné, že takýto areál s takými veľkými úspechmi, že to prichádzali veľmi populárni ľudia, Marika Gombitová, je proste teraz takto zanedbaný. Veľmi strašidelný areál, nevieme, čo nás za chvíľku môže čakať. To čo tu je? To čo? Môj kolega sa vrátil. Kde si bol? Som traumatizovaný. Ja som ich videl. Oni boli tam. Kde? Všetci skinwalkeri tam boli. Oni tam majú meeting, group meeting. Ešte ani tma nie. To čo je? To si si rozhýbal? Ja som tu nebol. Hej, ty Nie, si ja na som kameru, nebol. ty si to nebol. Nie, Ja som bol na kamere a nikto to nebol. Ja sa Nie, nebojím, nie, ale ja som to nebol, isto. Až nevieme sa na to. Ja som to nebol, ty si to nebol, ja sa nebojím. Ale to nech pôjde. Ja sa nebojím, ale ja som to nech nebol, pôjde. ani on to nebol, ani nikto to nebol. Ja sa nebojím. Ja sa nebojím. Ja sa nebojím, nie, ja sa nebojím. Ja sa nebojím. Hej. Pri to počuli, teraz je preskúmať, no je to človecko a tu sa bol. To čo je? Fúha, baterka mi sek, poďme do rýchlo, poďme rýchlo, hed. Bol to len vietor? Alebo naša fantázia? Alebo tu vážne niečo straší? Možno sú tu ľudia. A možno sú tu skinwalkery. Skoro sme boli teraz mŕtvi. Ja som sa strašne snažil nepozerať do očí, lebo som počul, že oni vedia vytúcať energiu. Kurva s nami! Teraz sme tu nenašli nič, no dúfam, že čo nájdeme a nechceme odísť na prázdno. A urobíme to všetko, čo našli, no asi sa obávam, že to je mýtus všetko a tak no. Uvidíme sa o menšiu chvíľku, čo nájdeme ďalej a držte nám palce.